Zdravíčko. Dobrý deň. Narodení nová výslužka. Vy to poznáte. Mama dala, starka dala, dedo dal, ujo dal. A toto kto dal? Čgrož. No, a tak som zašla do banky, veď si to nebudem zašívať do madraca, nie? No a banky mi povedali, že narodeniny, nenarodeniny, za každý vklad sa platí poplatok. Aj za výber sa platí poplatok. No, nemám na výber, platím za výber. Nemôžete s tým niečo urobiť? Ak tomu správne rozumiem, vy sa pýtate, prečo si banka účtuje poplatky za vklady a výbery hotovosti. Viete, manipulácia s hotovosťou si z našej strany vyžaduje mnoho práce, úsilia a zvýšené nároky na bezpečnosť. Aj to, že nájdete bankomat na každom rohu, nás stojí nejaké to euro. Chceme tým povedať, že za manipuláciou s hotovosťou je množstvo úsilia a práce a preto sú tieto poplatky opodstatnené. Máme pre vás ale tip. Pokiaľ častejšie realizujete vklady alebo výbery hotovosti na pobočke, otvorte si u nás účet Magnifica a v tom prípade máte vklady a výbery hotovosti zdarma. Aha, takže Magnifica. Tak ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Pekný deň, dovidenia.